číslom 20 pod číslom 1037/2025. Ďakujem. A ešte, pán primátor, otázka, neviem, či máte vy nejaké stretnutie dohodnuté. Ja by som chcel požiadať, keď teda predradíme materiál k odbornému poradcovi pre komunikáciu, viete teraz momentálne garantovať, že budete prítomní počas rokovania o tomto materiáli, ak to teda bude schválené? Lebo neradi by sme boli, keby ste zrovna pri tomto materiále opustili teda predsedajúci stôl a odišli na nejaké aktivity. Ak nemáte nič, beriem a poprosím, že či teda budete prítomní počas rokovania o tomto materiále. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec. Určite sa k tomu politicky vyjadrím. Nie je to tak dávno, zo pár minút, keď sa kolega Obertáš pýtal pána primátora a žiadal ho, aby tu pri tom rokovaní bol. Na čo pán primátor povedal, sa k tomu vyjadrí a teraz zbabelo zmizol. Zbabelo zmizol. Rokovanie zastupiteľstva zvoláva primátor. Zastupiteľstvo, jeho termín bol schválený už pred niekoľkými mesiacmi. Pán primátor si má upraviť svoj program tak, aby sa mohol venovať rokovaniu mestského zastupiteľstva, čo on v mnohých prípadoch štandardne ignoruje. Po možno pol roku na predchádzajúcom zastupiteľstve bol prítomný na bode diskusia. Vždy predtým odtiaľto zmizol. Ja viem, že je nepríjemné počúvať pravdu. Pravdu, ktorá nevyhovuje jeho nazeraniu na to, ako sa má riadiť a spravovať toto mesto. Takže plne podporujem to, aby sme tento návrh prerokovali vtedy, keď tu bude, aby sme rokovanie o ňom prerušili. A hlavne žiadam informáciu, kde aktuálne je pán primátor, prečo sa nezúčastňuje rokovania mestského zastupiteľstva. V diskusii je prihlásená pani poslankyňa Rácová. Nech sa páči. Vážení poslanci, vážené mestské zastupiteľstvo, deklarovali sme našu požiadavku a vôľu, aby na rokovaní zastupiteľstva bol prítomný pán primátor Hatas, pretože otázka, ktorú prerokovávame, sa týka jeho kompetencií. A ďalej sme deklarovali požiadavku, aby nám bolo vysvetlené, prečo pán primátor opustil rokovaciu miestnosť bez toho, aby nám oznámil, kde sa nachádza. Každý z nás vieme pol roka dopredu, kedy sa konajú mestské zastupiteľstvá. Každý z nás si musí svoje osobné a pracovné povinnosti zariadiť tak, aby sa mohol zasadnutia zúčastniť. Myslím si, že nie je dôležitejšieho cieľa a úlohy, neviem, čo môže mať pán primátor dôležitejšie ako rokovanie mestského zastupiteľstva. A preto žiadam vás, pán vedúci dnešného rokovania, pán viceprimátor Mezej, aby ste mi odpovedali na otázku, prečo pán primátor nevedie teraz rokovanie a prečo nie je prítomný pri prerokovávaní tohto bodu. Prečo nie je rešpektovaná naša požiadavka, ktorá je logická a relevantná. Máme právo žiadať, aby tu pán primátor bol, aby s nami komunikoval raz za mesiac, má s nami komunikovať, má sa s nami rozprávať a má odpovedať na naše otázky. Takže, ešte raz sa pýtam, prečo pán primátor opustil bez vysvetlenia túto sálu a kde sa nachádza. Prečo vás poveril, ak vám odozdal
vedenie tohto rokovania, musel vám uviesť aj dôvod, pretože rokovací poriadok tak hovorí. Takže aký dôvod vám uviedol, prečo pán primátor nevedie ďalej rokovanie a prečo ho vediete vy? Ja by som bola rada, keby som na všetky tieto otázky dostala odpoveď. Ďakujem. Ďakujem. A ešte predtým sa ospravedlňujem, pán Obertáš, vy si dávali procedurálny návrh. Viete ho prosím bližšie špecifikovať na mikrofón? Ďakujem. Prerušiť rokovanie v tomto bode až do príchodu primátora. Ďakujem. Ja si preverím teda s organizačným, že či je možné takýto formát procedurálneho návrhu a budeme o ňom následne hlasovať. Ešte pani poslankyňa Ajdáriová, nech sa páči. Ja by som len rada doplnila kolegov, že nie len teda pán primátor, ale komplet celý tím Hata sa zdvihol a odišiel, neviem. No dobre, ty tu musíš byť za trest, len neviem, kde máš špotáka a kolegyne a kolegov. Asi zistíme podľa Facebooku, za chvíľu budú fotky. Pán poslanec Dovičovič ešte a potom sa vrátim teda k procedurálnemu návrhu pána poslanca Obertáša. Pán Bezej tu zostal možno preto, že podporil tento náš návrh v hlasovaní. Aj on si uvedomuje, aká je táto pozícia zbytočná, drahá a dokonca pre mesto škodlivá. Pekný pokus. Po konzultácii s organizačným ten návrh pána poslanca Obertáša nie je úplne vykonateľný, preto dávam procedurálny návrh, o ktorom budeme hlasovať, že tento bod preskakujeme, pokračujeme ďalším nasledujúcim bodom a vraciame sa k nemu na záver rokovania mestského zastupiteľstva. Svoj názor môžete vyjadriť samozrejme hlasovaním. Poprosím, prezentujte sa a hlasujme. O procedurálnom návrhu sa hlasuje bez rozpravy.
a návrh pána poslanca Obertáša nie je vykonateľný, pretože nemá oporu v rokovacom poriadku. Dobre, poprosím teda pani Hodálovú o vyjadrenie k vykonateľnosti návrhu na prerušenie bodu programu. Vážené mestské zastupiteľstvo, vychádzam zo znenia článku 18 odseku 7 rokovacieho poriadku, ktorý hovorí o tom, že uznesením mestského zastupiteľstva je možné prerušiť rokovanie zastupiteľstva. Takýto návrh môže predložiť ktorýkoľvek z poslancov a uznesenie musí obsahovať ustanovenie o tom, kedy a kde bude toto rokovanie pokračovať. Čiže vedela by som si predstaviť prerušenie alebo uznesenie o prerušení rokovania v takom znení, že sa prerušuje do príchodu primátora najdlhšie na 30 minút. Ale je potrebné to možno aj nejako ohraničiť tým maximum, aby sme vedeli, kedy budeme zvažovať ďalší postup. No, to by som určite odporúčala. Poprosím pána Obertáša na kameru teda to doplnenie, aby sme to mali v súlade s rokovacím. Ďakujem. Ďakujem, tak doplňam ten návrh prerušiť rokovanie do príchodu pána primátora maximálne 30 minút. Môže byť pani Hodálová v takomto znení? Ďakujem. V takom prípade ja sťahujem tiež svoj procedurálny a budeme o procedurálnom návrhu pána poslanca Obertáša hlasovať bez rozprávy. Poprosím spustiť prezentáciu na následné hlasovanie. Hlásili pán poslanec Dovičovič a myslím aj pani poslankyňa Ajdárová, že im nefungovalo hlasovacie zariadenie, preto vyhlasujem toto hlasovanie za zmätočné a poprosím opätovne pustiť prezentáciu na následné hlasovanie. Ďakujem. Za 18, proti 1, zdržalo sa 0. Uznesenie bolo prijaté, takže stretneme sa 10:52. Dobre, vážené mestské zastupiteľstvo, budeme pokračovať bodom 1059/2025. Pokračujeme v rozprave. Pán poslanec Dovičovič, máte slovo. Ďakujem pekne. Prednesiem úvod k tomuto materiálu číslo 1059/2025, ktorý máme v programe pod názvom Návrh na zrušenie funkcie poradca pre komunikáciu v organizačnej štruktúre Mestského úradu. 17 poslancov sa rozhodlo opakovane, zdôrazňujem, že opakovane, pretože raz už tento návrh na zrušenie tejto funkcie bol predložený a zastupiteľstvom odsúhlasený a primátorom nepodpísaný. Táto účelovo vytvorená funkcia poradca pre komunikáciu preukázateľne neprináša mestu žiadny úžitok,
je nepotrebná a zbytočná. A naviac každoročne spotrebuje z daní občanov Nitry cirka 60 000 eur, ktoré by v rozpočte mesta mohli a aj mali byť využité na veci prinášajúce obyvateľom Nitry reálny benefit. Okrem toho osoba, ktorá túto zbytočnú pozíciu zastáva, namiesto komunikácie s poslancami, čo by teoreticky malo byť náplňou jeho práce, na poslancov vo verejnom priestore sústavne útočí, ohovára ich a dehonestuje ich prácu. Priam ukážkovo tým porušuje svoje povinnosti, ktoré mu ukladá etický kódex zamestnancov Mestského úradu v Nitre. Ten je v zmysle základného ustanovenia záväznou normou správania sa zamestnanca samosprávy mesta Nitry. Podľa tohto kódexu medzi základné princípy správania sa zamestnanca patria. Poprvé, zamestnanec si uvedomuje význam svojich postojov a prejavov pre verejnú mienku, svojím správaním prispieva k vytváraniu a upevňovaniu dobrej povesti orgánov samosprávy, najmä tým, že poskytuje kladný osobný príklad v postojoch k verejným veciam. Zamestnanec neuvádza vedome do omylu verejnosť ani ostatných zamestnancov. Zamestnanec robí rozhodnutia a rieši záležitosti objektívne na základe ich skutkovej podstaty, prihliadajúc k právne relevantným skutočnostiam a bez zbytočných prieťahov. Nejedná svojvoľne na újmu akejkoľvek osoby, skupiny osôb alebo orgánu či právnickej osoby alebo ich zložky, ale naopak presadzuje práva a záujmy subjektov nestranne. Navzdory týmto povinnostiam osoba pôsobiaca už druhé funkčné obdobie samosprávy mesta Nitra v predmetnej pozícii svojimi postojmi a prejavmi vo verejnom priestore narušuje a dehonestuje dobrú povesť poslancov mestského zastupiteľstva, vedome a účelovo zavádza svojimi verejnými prejavmi do omylu verejnosť, nekoná nestranne, lebo neobjektívne, rozpore so skutkovou podstatou a na újmu poslancov mestského zastupiteľstva a občanov Nitry presadzuje skupinové či dokonca osobné záujmy. A preto návrh uznesenia znie, že Mestské zastupiteľstvo v Nitre prerokovalo návrh na zrušenie funkcie poradca pre komunikáciu v organizačnej štruktúre Mestského úradu, konštatuje, že funkcia poradcu pre komunikáciu je nadbytočná, pre mesto Nitra zbytočná a sú na ňu vynakladané neúmerné finančné prostriedky, vyzýva primátora, aby zrušil funkciu poradca pre komunikáciu v organizačnej štruktúre Mestského úradu, termín 31.10.2025. Mám tu pred sebou z portálu Ministerstva vnútra stiahnuté základné informácie o politickej strane Tým kraj Nitra. V tomto materiáli sa môžete dočítať, alebo môžeme všetci dočítať, že pán Henrich Varga je člen predsedníctva tejto politickej strany. Je smutnou skutočnosťou, že nikdy v histórii novodobej demokratickej samosprávy od roku 1990 sa nestalo, aby mesto Nitra zamestnávalo politického funkcionára primátorovej politickej strany. V tejto budove naposledy boli zamestnávaní politickí pracovníci v roku 1989. Pán Varga nás sústavne členov troch poslaneckých klubov označuje za akýchsi smerohlasákov. On, ktorý je funkcionár politickej strany, ktorého si tu platí primátor, z daní občanov tohto mesta, on si dovoluje v rozpore s akýmikoľvek relevantnými faktami označovať nás
za napojených na nejaké politické strany. Pokiaľ moje informácie siahajú, ani jeden z týchto 18 poslancov, ktorých pán Varga sústavne osočuje a ohovára, nie je členom žiadnej politickej strany, tobožne tých, za ktorých ich pán Varga označuje. Je to absolútne neakceptovateľné, hrubé porušovanie jeho povinností ako zamestnanca a preto je naozaj najvyšší čas, aby toto rozhadzovanie daní občanov na politickú prácu funkcionára politickej strany Tým kraj Nitra skončilo. Nikto totiž netuší, čo pán Varga robí pre toto mesto. Okrem tých skutočností, ktoré som uviedol. Je to návrat, ako som už uviedol, do pomerov pred rok 1989. Politický pracovník politickej strany je platený z daní občanov tohto mesta na to, aby tu vyvolával nevraživosť, aby klamal vo verejnom priestore a správal sa ako posledný propagandista, trápny. Aj súdruh Pezlár by mal z takéhoto člena komunistickej strany radosť. Pán poslanec Obertáš, máte slovo, pardon. Ďakujem pekne za slovo, pán primátor. Mňa trošku mrzí, že toto riešime tu, aj napriek tomu, že toto opakovanie bolo. Kolegov z Tým kraj Nitra poslancov asi nezaujíma, že teda 360 000 za 6 rokov pôsobenia odborného poradcu išlo na mzdu a mohlo skončiť v mestskej časti Zobor, v mestskej časti Staré Mesto. Rešpektujem, ich peniaze asi nezaujímajú v tomto prípade. A neviem, pán primátor, bolo tu jasne aj v dôvodovej správe popísané porušenie etického kódexu zamestnanca. Vy by ste toto akceptovali aj iným zamestnancom mestského úradu? Pretože ja nemám vedomosť a nevidím, že by takto, ako je pomenované, ako sme všetci sa stretli, niekto z mestského úradu komentoval, urážal, osočoval a zavádzal a klamal na úkor poslancov, ktorí nesúhlasia s názorom primátora vedenia mesta. Toto je, myslím, že jeden jediný prípad. Vy to akceptujete, to znamená, ako zamestnávateľ akceptujete porušenie etického kódu zamestnanca, ktorý je záväzný pre všetkých zamestnancov. To je len jasná vizitka toho, že nech sa páči zamestnanci mestského úradu, môžete si robiť smelo to, čo pán Varga. Sme tu pre vás a radi teda oceníme vaše pripomienky aj akokoľvek klamlivou, zavádzajúcou formou. A ja poviem tak, nebudem dlho okolo toho rozprávať, nech mi pán Daniš nebohý odpustí, ale teraz si to môžem dovoliť. Z úcty k nemu som to nehovoril, ale teraz to poviem. Neviem síce, kto vládne tomuto mestu. Mal by to byť pán primátor. Ale z veľmi peknej a priateľskej debaty s pánom nebohým Danišom, opakujem, nech mi to odpustí, zišla rozprava, kde pán primátor sa vás pán Daniš pýtal, prečo neprepustíte toho Vargu a pána prednostu? Prečo trváte na tom? A bohužiaľ, vaša odpoveď bola pánovi Danišovi, nedá sa. Nedá sa, opakujem, nedá sa. Ja viem, pán primátor, teraz sa vám tomu ľahko smeje. Neviem o tom, že by mňa pán Daniš niekedy zavádzal, ale tie priateľské rozhovory, mne je veľmi ľúto, že tento človek sa pominul, tie priateľské rozhovory boli otvorené. Áno, už tu bol návrh na odvolanie prednostu a na odvolanie odborného poradcu pre komunikáciu. Vaša odpoveď bola pánovi Danišovi, nedá sa. Ak sa nedá, kto koho drží za gule v tomto meste a kto vládne tomuto mestu, keď sa nedá? Vy vedome tolerujete porušovanie etického kódu zamestnanca. To ste taký nadriadený?
Ja beriem tú demokraciu, ale toto, čo sa tu momentálne vysloví, bolo povedané a ešte sa povie, vy nemrhnete brvou a tým pádom vy dávate len návod, nech sa páči, porušujte kľudne všetci zamestnanci etický kódex zamestnanca. Nič sa vám nestane. Dokonca možno budete štedro a bohato odmenení z mestského rozpočtu. Takže zatiaľ všetko, ďakujem. Pán poslanec Grešo, máte slovo. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia. Ja sa nebudem venovať osobe, ktorá túto pozíciu zastáva. Nie je toho hodná táto osoba, aby som jej venoval nejaký čas. Ale chcem sa venovať dvom uhlom pohľadu na pozíciu ako takú, ktorá teda bola vytvorená v našej organizačnej štruktúre Mestského úradu. Jeden uhol pohľadu, alebo prvý uhol pohľadu je verejný prínos tejto funkcie, alebo teda prínos pre verejnosť. Každý jeden zamestnanec tohto úradu má, každého úradu, ale samozrejme aj mestského nevynímajúc, má nejaké svoje úlohy a súbor týchto úloh teda je určujúci pre chod úradu. Každý jeden zamestnanec teda má v rámci svojej náplne práce napísané, čo má robiť, akým spôsobom má robiť a tak ďalej. Ten prínos každého jedného zamestnanca je viac či menej dôležitý, či sú to referenti, odborní referenti, alebo sú to technickí pracovníci. Každý sa nejakým svojím podielom zapája do fungovania Mestského úradu. Naopak, prínos tejto funkcie by som veľmi rád videl a vedel, pretože ja v tejto funkcii a v tejto pozícii vytvorenej nevidím žiaden prínos pre verejnosť. Jediným tým kvázi prínosom sú možno tie štvavé príspevky na sociálne siete, ale to nepovažujem naozaj za verejne prospešné, skôr naopak, skôr za nejakým spôsobom rušivý element, ktorý polarizuje zbytočne spoločnosť. Druhý uhol pohľadu je, názov tejto pozície znie poradca pre komunikáciu. Poradca pre komunikáciu bol svojho času v 2018 roku, keď primátor nastúpil prvýkrát do svojho funkčného obdobia a bola táto pozícia vytvorená. V tom čase by som možno považoval vytvorenie tejto pozície za dôležité, nakoľko teda do kresla primátora zasadol absolútne neskúsený človek, neschopný komunikovať verejne. Vtedy by som ešte videl zmysel tejto funkcie, ktorá mu mala nejakým spôsobom pomáhať sa zorientovať v ťažkých vodách, v ktorých nikdy neplával. Ale po 7 rokoch, aj keď teda nie je až tak úplne úspešne, by mal nastať u primátora krajského mesta nejaký posun smerom komunikácií navonok a dovnútra úradu. Myslím si, že z časti aj nastal. Preto znovu vnímam túto pozíciu za absolútne neopodstatnenú a zbytočnú na to, aby ďalej bola obsadzovaná na tomto úrade. A to znovu hovorím kýmkoľvek, nevenujem sa konkrétnej osobe. A z týchto dôvodov, najmä z týchto dvoch dôvodov, som aj podpísal návrh, ktorý predkladá skupina poslancov a budem hlasovať zaň. Aj keď samozrejme vieme, že je to stále v rukách primátora a je to na jeho rozhodnutí, akým spôsobom sa k uzneseniu mestského zastupiteľstva postaví. Jednu vec ale chcem ešte dopovedať a to sú slova, a budem opakovať tvoje slova, najmä pri vystúpení na zastupiteľstve Nitrianskeho samosprávneho kraja, kde si zorganizoval na môj vkus trošku takú až smiešnú frašku, kde si prišiel odprezentovať nič ohľadne hokejového štadióna alebo výstavby budúceho hokejového štadióna. Tam z tvojich úst zaznelo, aby sme nepolitikárčili.
tak prosím ťa, zamyslí sa nad svojimi vyjadreniami, pretože to politikárčenie je v prvom rade vychádza z tvojich úst a z tvojich činov. Takže odporúčal by som skutočne zvážiť, aby táto pozícia bola zrušená a aby sme naozaj nemíňali mírnix dyrnix peniaze na takéto pozície. Myslím si, že potrebujeme ďaleko viac obsadiť iné pozície na tomto úrade ako konkrétne túto. Ďakujem. Ďalej do diskusie pani poslankyňa Rácová, máte slovo. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, vyžiadali sme si a vydupali, aby pán primátor prišiel na zastupiteľstvo, aby s nami komunikoval v tejto vážnej veci. Veľmi ma mrzí, pán primátor, že podpisujete a robíte si prácu, ktorá nepatrí na mestské zastupiteľstvo. Mestské zastupiteľstvo by malo byť skutočne vzájomný dialog. To, čo momentálne robíte, že podpisujete materiály bez štúdia a bez čítania, je voči nám netaktné a neslušné. To je ako moja prvá poznámka. Druhá poznámka smeruje k tomu, že vyjadrovanie pána hovorcu a jeho aktivity sú skutočne neúnosné. Nie len, že sa dotýkajú osôb, aby som povedala veľmi, veľmi hanlivo a urážlivo, ale poškodzujú aj dobré meno mesta a mestského úradu. Som prekvapená, že po 7 rokoch ako poslanec Národnej rady a po 7 rok ste primátor, vy potrebujete poradcu pre komunikáciu, takého poradcu, ktorý vlastne neplní si svoje pracovné povinnosti, to znamená skutočne, lebo poradca pre komunikáciu má predovšetkým komunikovať s poslancami. Verím, že ho prizvete, že je tu niekde v sále a rada by som počula vysvetlenie a odpovede na tie jeho frázy, ktorými začínajú všetky jeho príspevky na sociálnych sieťach. Pán Varga si pomýlil plnenie pracovných povinností s politickou prácou. Tak ako naznačil pán Dovičovič, pán poslanec, je to skutočne niečo pre nás nepriateľné a práve v tomto roku to už presahuje tú únosnú mieru. Pán Varga nie je nestranný. Účelovo píše a informuje. Skresľuje a zavádza. Podáva upravené a neúplné informácie. Ako dôkaz by som zacitovala. Je tu časť, ktorá sa ma veľmi dotkla, bola by som veľmi rada, keby mi to vysvetloval. Pán Varga nemá ani šajnu o tom, koľko času sme my venovali s odborom školstva, na komisii školstva, príprave materiálov týkajúcich sa školských budov, školských jedální a materských škôl. On veselo a bez zábran informuje o tom, ako zastavujeme a hlasujeme proti obnove materských škôl, ako ich vyraďujeme. Naposledy, keď sme vysvetľovali, že sme sa to rozhodli urobiť v 2 etapách. On nenapíše úplné informácie a pravdu, že tie investičné akcie sú kompletne pokryté, že tie škôlky sú pripravené, ale že sme sa rozhodli najprv urobiť školské jedálne a posunúť realizáciu tak, aby sa to celé zvládlo. A už vôbec nie fakt, že realizácia týchto stavieb a ich zaradenie boli viazané na zrušenie pokrytia inej materskej školy. Materskej školy
Horných Krškanoch. To znamená, on tieto veci všetky vynechá a len bombasticky oznámi ako poslanci napojení na, nevie, na Smero, alebo jak nás tam pomenováva, ako toto všetko robíme. Ja by som ho chcela vyzvať, aby mi prišiel vysvetliť, ako myslí to napojenie v mojom prípade. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Gut, faktická poznámka, máte slovo. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia. Ja si dovolím teda napojiť sa tu na pani kolegyňu, ktorá to krásne zhrnula a skutočne vyjadriť takú obavu, kam smerujeme s týmto mestom. Ja som sa nejako nezapájal do týchto politických šarvatok, ale skutočne, keď mňa niekto nazve smerohlasákom, je to úplne akože na zamyslenie, že či je v poriadku. To je jedna stránka veci a druhá stránka veci je skutočne, neviem, či na objednávku, aby rozoštvával tu na ešte aj obyvateľov, však toto je nenormálne. Vy chcete kam dostať toto mesto? Úplne rozvrátiť všetko, čo tu je, len s cieľom možno vybudovania tu nejakej ilúzie, chválite sa tu nejak, ja to nazvem cudzím perím, o niečo, čo ste sa ani nepričinili, ak si to zoberiete, že toto ste vy vlastne vybudovali ako tým, kraj a pán Varga to vlastne šíri, však to je vaša hlasná trúba, ako spamätajme sa. Nie, vy ste nám odkázali, že spamätajte sa, asi vy by ste sa mali spamätať. Vy ste zodpovední za chod tohto mesta. Uvažujte trošku dopredu a konceptne, že čo chcete odovzdať do budúceho volebného obdobia našim pokračovateľom. Zamyslite sa nad tým. Pán poslanec Kršiak, ďalej do diskusie. Ďakujem pekne. Skúsim začať možno všeobecne. Pán Hatas je 7. rokom primátorom tohto mesta a 7 rokov v každom jeho vystúpení, predpokladám, že na základe práve fungovania jeho poradcu, vyzýva k slušnosti, vyzýva k slušnému správaniu, vyzýva k slušnému rozhodovaniu, k slušnému priebehu mestského zastupiteľstva a pár zastupiteľstiev dozadu vyzýva aj k slušnému správaniu sa muža a ženy k sebe, a hlavne vo vzťahu muž smerom k žene. Je to vec, ktorá by mala byť úplným základom. Ja sa len chcem spýtať, kde je tá slušnosť pána Hatasa, keď k nemu rozpráva žena, pani poslankyňa Rácová, adresuje mu slová, ktoré minimálne je slušné počúvať, nemusí reagovať, ale je to tá slušnosť. Pán Hatas nie, že si neváži ženy, on si neváži nikoho. Myslím si, že to je základný problém autority tohto mesta, pontifika, ktorý, musím konštatovať, nedozrel na funkciu, ktorú zastáva. Ale vráťme sa k meritu veci a k materiálu, ktorý tu je predložený. Je to také naše druhé upozornenie, že sa niečo nezdravé deje v tomto meste. Nezdravé vo vzťahu radnica, primátor, poslanci, nezdravé vo vzťahu mesto a jeho obyvateľ. A druhýkrát sa snažíme na túto vec nejakým spôsobom upozorniť. Chvíľku som si myslel, a asi to bude až aj pravda, že aj samotný predsednícky stôl už má týchto vecí trošku dosť, pretože pán Mezej dokonca hlasoval za zaradenie tohto bodu do programu rokovania mestského zastupiteľstva, čím jasne deklaroval, že už aj jemu táto pozícia asi prechádza cez hlavu. A asi nie je úplne stotožnený s tým, aký je pomer hodnoty, kvalita za peniaze, ktorá táto pozícia a osoba, ktorá ju zastupuje, dáva. Ideme do ťažkého obdobia konsolidačných balíkov a pokiaľ by som sa mal vyjadriť k efektu tejto pracovnej pozície, tak neviem, či nie sme posledné krajské mesto, možno, že aj z radov okresných miest, ktoré takúto pozíciu ešte má a takto hodnostne platí. Myslím si, že všetci krajskí primátori, či tam zastávajú prvé, druhé, tretie, alebo aj viacej funkčných období,
už sú naozaj tak zdatní, že vsádzajú skôr na tú marketingovú prezentáciu mesta, čo dokázalo a kam sa dokázalo v rámci vízie svojho mesta posunúť, než na to, aby mediálne obhajovalo svoj vlastný osobný alebo politický status. Toto sa naozaj asi deje v poslednom krajskom meste a možno, že aj za to sme úplne z hľadiska toho hospodárenia na poslednom z tých krajských miest dlhodobo. Sám minister financií Kamenický, ktorý predstavuje konsolidačné balíky, s ktorými ja osobne a myslím si, že viacerí sa nie úplne vieme stotožniť, hlavne vo vzťahu k tomu, čo tu hájime, a to je zdravé financovanie samospráv, tak sám vyzýva, aby tie konsolidačné balíky mali čo najmenší dopad na práve verejné financie v podobe zrušenia individuálnych, neefektívnych a neracionálnych pracovných pozícií. Toto je jednou z nich a máme šancu dať signál, že aj my rušíme pozíciu, ktorá naozaj v podmienkach fungovania nášho mesta neprináša absolútne žiadny osoch a rácio. Pozícia poradcu pre komunikáciu, konkrétne pozícia pána Henricha Vargu, má 3 rozmery za mňa. Jeden je osobný, jeden je politický a jeden je zákonný. Pokiaľ sa bavíme o tom politickom, ja mu fandím, aby zostal vo verejnej správe čo najdlhšie činný. Pokiaľ ho politika baví a pokiaľ cíti, že má nejaký prínos pre verejnú sféru a politickú úroveň tohto štátu, nech to vykonáva. Nech to vykonáva ako svoje poslanie, ako svoje osobné rozhodnutie, ale nech to nevykonáva počas svojej práci a nech nenahrádza svojou prácou politiku. Pokiaľ sa rozhodol byť naozaj politicky činný, tak nech sa venuje tomu a nech nezapája nás, poslancov, do boja za jeho vlastné zviditeľnenie sa alebo za obhajobu štatutára mesta alebo akéhokoľvek iného politického sympatizanta oproti všetkým ostatným. Ten zákonný moment je, že už je presiahnutý. Naozaj zamedzme spoločne tomu, že zrušme túto funkciu v dobrom, bez emócií a bez ďalšieho vykrikovania si o tom, že kto je lepší, alebo kto je krajší, kto je horší, kto viac klame. Za mňa je naozaj urážlivé, aby poradca primátora, ktorý mal budovať vzťahy medzi orgánmi mesta, naozaj hanil, klamal, hejtoval a urážal poslancov mestského zastupiteľstva, zvolený v tomto volebnom období, aby urážal ich rodiny, aby urážal ich deti, aby v tom videl len jedno. Osobný, lomeno politický prospech. Pretože toto nie je v súčasnosti vizitkou žiadneho krajského mesta, ani okresného, aby niektoré z týchto miest fungovalo tak, že sa mesto nechváli tým, čo dokázalo pre svojich obyvateľov, ale sa len trápnou obhajobou snaží udržať nejakého válova alebo politickej stoličky alebo politickej funkcie. Zastavme to spoločne, je to naše druhé upozornenie, pretože si myslím, že nás čaká veľké zemetrasenie v prípade, že budeme podporovať takéto animozity medzi nami, takéto červené oči a červené súkna, pretože si myslím, že to naozaj za tie 2 alebo 2,5 roka, ktoré sme to vyhrotili do tejto situácie, už naozaj treba zastaviť. Zastaviť to má ale v prvom rade autorita tohto mesta, ktorou je primátor mesta. A naozaj my asi všetci bez rozdielu na politickú príslušnosť, bez rozdielu na osobné presvedčenie k tomu pridáme tú ruku k dielu. Len prosím vás, dajte signál tejto spoločnosti, že Nitra nie je založená na takej osobe, ktorá má naozaj rozvracať morálku, názory a šíriť hádky medzi ľuďmi, ale naozaj poďme dať na stôl riešenia, ktoré naozaj toto naše mesto vrátia do prvej ligy. Ďakujem. Pani poslankyňa Ederová, máte slovo? Vážený pán primátor, ja som to tu povedala už viackrát za ostatné roky, pretože to nie je prvýkrát, keď k tebe prehovárajú poslanci a ty buď robíš niečo iné, alebo sa rozprávaš s prísediacím.
A je naozaj, alebo tu nie si, bez toho, aby si odišiel, je naozaj smutné, že poslanci, ktorí takisto pracujú, vykonávajú svoje povolania, si musia zadeliť a radi si zadelia ten čas, aby tu počas toho zastupiteľstva byť mohli. Ti nestoja ani za to, aby keď odchádzaš, a ty odchádzaš opakovane počas rokovaní mestského zastupiteľstva, aby si splnil aspoň rokovací poriadok a oznámil, že teda odchádzaš a poveruješ zastupovaním toho a toho. Dobre, na to som si už teda nejako zvykla, prídeš, odídeš si ako prievan. Ale nehnevaj sa, teraz si sa sem vrátil, lebo si musel. A celý čas, tak ako ťa tu aj pani Marta Rácová, a som veľmi rada, že si prvýkrát asi po 25 minútach asi si už popodpisoval všetky materiály, že si zdvihol zrak. Ja by som bola veľmi rada, keby mestské zastupiteľstva, tak ako sú z nich robené záznamy, aby mestské zastupiteľstva neprehrávali len rečníka, teraz v tomto prípade mňa, ale aby každých 10 sekúnd prepínali z rečníka na toho, komu sa ten rečník prihovára, čo väčšinou ste vy za vrch stolom. A aby videli naozaj tú, prepáč, ale toto, ja mám 24-ročného syna. Raz v minulosti som tu povedala, že za teba sa tvoji rodičia musia hanbiť a nepáčilo sa ti to. Tak ja to poviem teraz inak. Ja som veľmi rada, že ja ako rodič 24-ročného dieťaťa, mladého muža, verím tomu, sa v živote nebudem musieť hanbiť, tak ako sa možno hanbia iní mnohí rodičia. A čo sa týka pána Henricha Vargu, takto, kto ma pozná, vie, že ja si idem aj po nitránsky, ja to ďoťoňoľo nedám vždy, keď sa to možno očakáva, nie som tá chrumkavá. Áno, častokrát aj kričím smerom vedeniu, keď nás nepočúva, ako teraz ty napríklad si zase ťukáš niečo veľmi dôležité v notebooku. Ja poviem len jedno. Pán Henrich Varga písal melodramatické statusy. To, že nie som smerohlasák, to si myslím, že nikomu ja nemusím v Nitre vysvetľovať a každý normálny sa na tých vašich statusoch zasmeje. Ale po prvom roku, kedy teba zvolili, pán Henrich Varga, poradca, ktorý ide kázať morálku, ako sa majú muži chovať k ženám, zdvihol telefón a naziapal na mňa, jak na malé soplavé decko, keďže som si ja dovolila ako v tej dobe predsedníčka výboru mestskej časti s tebou dohadovať stretnutie so seniormi, ktoré bolo tradíciou. Ty si s tým problém nemal a v zápätí na to pán Henrich Varga, a sú na to aj svedkovia, na mňa naziapal jak na soplavé decko. Ďakujem, pán primátor, že ťa to veľmi pobavilo, tak teda asi s tým súhlasíš, keď sa smeješ. No tak však my môžeme počkať, kým sa ty dorozprávaš. Ja sa teraz prihováram k tebe. Takže ja touto cestou, len čo sa týka pána Henricha Vargu, poviem len jedno. To, že si niekto dá sako a bielu košelu, z neho ctihodného občana nespraví. Pre mňa pán Henrich Varga po prvom roku, čiže pred 6 rokmi, ako muž zmaturoval. Takže pán Henrich Varga je ten posledný, kto by tu mal mojim kolegom poslancom kázať o slušnosti a o spamätaní sa. Pán poslanec Obertáš, máte slovo? Ďakujem. Opäť sa vrátim teda k nebohému pánovi Danišovi. Mne veľmi chýba, predpokladám aj viacerým. A ja ti tak poviem, Marek, on mi vždy hovorí, že Marek, ty si dobráčisko. Áno, pán primátor Marek je dobráčisko, len je obklopený veľmi zlými ľuďmi. Toto mi povedal tiež pán Daniš. Verím, že tomu sa nenasmeješ, lebo on ťa bral ako dobráčiska. To bola pochvala od neho. On ťa bral ako dobrého človeka, len s tým, že si obklopený zlými ľuďmi. Preto hovorím, že veľmi mi chýba s jeho názormi, s jeho doslova reálnym pohľadom na svet. A on ťa bral ako dobrého človeka. Aj to si dovolím povedať. A to predpokladám, na to sa neusmeješ. To je pravda, to je pochvala, že ťa bral ako človeka, možno s dobrým srdcom, len obklopeného nesprávnymi ľuďmi.
Ďakujem, pokiaľ do diskusie neprihlásení ďalší riečníci, ja teda uzatváram rozpravu. A áno, ako ste si všimli, tak čo sa týka časti poslancov, aj mňa, že som nebol prítomný na tomto zastupiteľstve, respektíve na tomto rokovaní, tak vnímam to tak, že toto je politický materiál a ja som k tomu zaujal aj svoj politický statement a naozaj som ten čas využil zmysluplnejšie ako zúčastniť sa tejto frášky. Budeme teda hlasovať, poprosím vás o prezentáciu následné hlasovanie. Za 17, proti 0, zdržalo sa 0, nehlasoval nikto, uznesenie nebolo prijaté. Ďalším bodom rokovania zajtra budeme mať krásne športové